O čo sa ti jedná, teba sa pýtam, Peťo, Iván, ty komu chceš priebať? No nech sa páči, no postav sa. A čo teraz, ja som kto? Čo je? Čo je? Čo je? Čo je? Sa ukludni, lebo ťa tu šláhnem, sa posereš. A tam si sadni, ja ešte spolu. Aha. Peťo, nepí, ty si svinia, ty si zakerná svinia. O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Tebe sa o čo sa jedná? Ale o čo sa je jedná? Aha, tak o toto sa jedná. Aha, o čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Tebe sa o čo sa jedná? Ale o čo sa je jedná? Aha, tak o toto sa jedná. Aha, Peťo, nepí, ty si svinia, ty si zákerná svinia. O čo sa ti jedná, teba sa pýtam, Peťo, Iván, ty komu chceš priebať? No nech sa páči, no postav sa. A čo teraz, ja som kto? O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Tebe sa o čo sa jedná? Ale o čo sa je jedná? Aha, tak o toto sa jedná. Aha, o čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Tebe sa o čo sa jedná?